si kotúče, chlapi 60, túto pripravte 80, tu sú zelené a modré a zelené. Družina, ruky hore, pripravení sme všetci, rozhodcovia. Takže jednotka drá Otcovoj medve tým proti Jožko Mravec tým, áno? Pripravení hore. Tak poďme, 3, 2, 1, štart! Poď. A ideme, družina na reťaz a prvý na premiestnenie, chlapi. Do vystretých rúk, áno. Končia chlapi, hneď pripravujeme činku pre ženu. A uzáverí. Čech Paterko vyberí. Takže trojnásobný víťaz do celého medveďa Peťo Povolný. Na prvý výbeh za sebou. A raz to je Blanka Plačková, to je dvojnásobná víťazka na železnej tigrice zase. Takže silný tým. Ale aj ostatní sú dobre zložení, takže uvidíme. Rozhoduje tímovosť. Nie je to kľúci. Tímku odloží potom na značku. Za činku, Blanka naspäť, odloží činku. Rozprávali sme o tom, žiadne takéto sa nebude tolerovať. Následuje reťaz. A poďme, celý tým. Niektoré z týmov si boli vyskúšať reťaz, niektoré nie, niektoré to majú prvýkrát. To platí aj o týchto, kraje číslo 1. Sú zašlapaní, ale ťahajú reťaz prvýkrát spolu, takže uvidíme, ako to bude. Thank you.
veľmi rýchle ťahanie za čiaru reťaz, za čiaru, nasleduje pneumatika a ostatní idú za čiaru. Poďme, poďme, za čiaru ostatní. Výbeh do kopca. Nič nie je rozhodnuté, o každú sekundu ide. Vánka ide pneumatiku. Jožko, záver, poďme, poďme. Blanku hore kopcom, poď, poď, poď. Vidíte, že kopec naozaj rozhoduje. Čiaru všetci, poďme. Výpady, kto ide, nasleduje. Výpady, koho máte? Petri, kde si? Dávam
pozornosti aj vedľa, aby ste videli, tam sa ťahá traktor. Pozrite sa, malí borci, to je budúca drsná družina, no? Veľký potles pre ňoho. Práve dotiahol traktor do cieľa. Super. Detičky si tiež zasúťažia dneska. Nasledovať bude výbeh do kopca. Tento beh naprav si. A vedíš. Máme autov tým na reťaz, tretíkrát. Poďme, poďme, pozbudíme ich. Že každý z týmov, ktorý dokončí pravý súťaž, môže byť právom hrdý na seba, na svojich členov. Odcelový tým aj pravec tým, zatiaľ 11.40 čas, takže výborný na šlapky beh, ale ešte nie je koniec. Tu je mŕtvica, ľudská časť, les pulsy a vystierať krba riadne. Za kilo a výbeh, 50 metrov do kopca. Tým zatiaľ prekladá 40 kilovú činku. Všetci rozumejú pravidlám a snažíte sa robiť aj tie výpady čo najlepšie. Nasleduje ženský ťah, mŕtvy. Dotiahnuť krba, dotiahnuť zadu. Doťahovať, lebo sa neráta inak. Doťahovať to. Záber. Beş.
Prekladáme 40 kg pre ženy, Mravcovci. A poď, Jožko, rozbeni to ešte. Znova 5 zatiaľ. Najlepší čas je, myslím, 19.23. Výšli Banská Bystrica. Takže bude to tesné. Pozor, zdravotáka samozrejme máme, ale radšej nech sa nikto nezraní. Nejde o nič a ide o všetko, ako sa vraví. Takže... Pozbudíme ju, pozbudíme ju, poďme! To je atak na rekord, myslím, ak sa im to podarí. Na vrchole vybičované, ale verte tomu, že idú z posledného. Osem na 40. Ešte 10 metrov, poď poď hore. Že naozaj je to tvrdé, nie pre každého. Posledné ťahanie reťaze. Poďme a teraz na miesto blánky zatiahneme, poďme. Dávaj, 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 dávaj. Čo najlepší čas. Jožko Mravec je do cieľa tiež. Ženské Angličanky posledné z výstupu na bedňu. A tiež majú pre sebou zlý rekord potom. Že na maxim, Jožko, poď do cieľa, všetci musíte ísť do cieľa, poď, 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 aj po štyroch do cieľa, poď, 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 a meriame, stop,
Marta Đula 7.94. Výborný čas, zatiaľ myslím druhé miesto, ale išli na doraz. Takto sa bojuje, vidíte. A podporíme ešte Mravcovcov. Posledná disciplína pred nimi. Poď, poď, poď ešte. Záber. Pauzu, dobre, a rozhodcovia z vrchu, nech si môžu trošku odskočiť a pokračujeme. Ďalší tým, zdravé číslo 1 bude Peter Halaj tým a zdravé číslo 2 Buvala tým, dvojka. Po skončení a po prestávke, 10 minút zhruba, budeme pokračovať. Posledná ťahanie, reťaz ich čaká. Podporíme ešte aj ich. Poď, poď, poď. Bude tiež výborný čas. Majú toho plné pecky už. Takže poďme, posledný krát ťahajte. Poď, poď, poď. Počkej. Záber, záber, záber. Dodraj číslo 1, Peter Halaj tým si môžu pripraviť. Náčinie na rade. Ostričica. Takže Rusko Mravec tým ide do cieľa. Počítame sa na výsledný čas. Odpočetí za reťaz. A tu cieľi, výborne, ďalší úspešná družina. Čas 23-21-72. Ďakujem. Ukážeme Jarovi. No, to teda čenie.